našiel nejakú zmenu na týchto postavičkách? Lisy? Že princezna držala takto rukama. A čo má v rukách? Knihy. Do stredu teraz všetky tie knihy, ktoré podľa vás, tých, čo tu máme, môžu čítať ocinkovia. Podľa vás, ktoré sú pre ocinov, tak tu nemáme až tak veľa však. Do stredu také knihy, ktoré by možno bavili vášho detka. Detka. Ktoré by som mohla čítať ja.